Františkovo jubileum. Pred 30 rokmi som skolil svojho prvého jeleňa. Chcú všetci poriadne osláviť. Kradneme Františkovi do bytu a keď vojde, všetci vyskočíme a zakričíme, že surprise! Ale nie všetky prekvapenia. Nacka, toto nedopadne dobre. Budú príjemné. Však ten Gergej, to je čosi tak neschopné. Takí rodičia, také decko. No, pekne! Susedia. Pondelok o 20:30 na Markíze.